Dedinská zabíjačka znamenala v živote rodiny nielen pracovnú, ale aj spoločenskú udalosť. Bola jedným z rozptýlení a príležitosťou na zábavu. Najviac ošípaných sa do nebeských pastvín pobralo pred Vianocami, aby bolo meso na sviatky a klobásky do kapusnice. Druhý zabíjačkový termín predstavovali fašiangi. Bolo treba zaúdiť šunku na veľkonočné sviatky. V Jelke si ju pripomenuli 11. februára. Tak pre nás je to v podstate už tradičná zabíjačka. Koná sa to vždy v tomto februári. Posledné dva roky kvôli covidu sme to bohužiaľ nemohli realizovať, ale už sa tento rok veľmi tešili, takže som rád, že túto tradičnú dedinskú zabíjačku sme mohli zrealizovať. Na návštevníkov čakali na námestí Ilka tradičné zabíjačkové špeciality, ktoré pripravovali od skorého rána. My už od včerajšieho rána do 10. večera sme pripravovali množstvo výrobkov a dnes ráno od 8. sme otvorení pre verejnosť a ako vidíte, návštevníkov máme veľa výrobkov, druhovýrobkov, naozaj myslím si, že sme pokryli všetky výrobky, čo sa z prasiatka dajú spraviť. Nechýbala podhrdlina, zabíjačkový perkelt, jaternica, krvavnička, klobása, zabíjačková kapusta, kaša či oškvárky. Oškvárky robíme, takže musíme to variť nejaké 2,5 hodiny, takže každý čaká v rade túto teraz na to, takže troška to osolíme, mlieko a máte v krátkosti tak. Pripravili sme všetko, jaternice, klobásky teraz ideme naraziť ešte, kašu sme robili, kapusnicu, potom sme robili takzvanú vašavale, to je u nás akože v dedine taký zvyk. Fašiangi sú, viete čo, to je niečo nádhera. To klobása, zabíjačkové veci, to je fantázia. Treba to zažiť, ochutnať všetko a máme tu všetko, kašu, klobásu, oškvárky, všetko zdravé veci. A je to veľmi dobré pre nás, pre všetkých, aj týchto mladších, jak som ja, lebo tu aspoň sa stretneme so všetkými známymi a dáme si pochúťky také, ako sme voľakedy boli naučení. Sme si kúpili zabíjačkovú kapustu, jaterničky, tlačenku a oškvárky. Ozaj výborne je tu. Aj ľudia, plno ľudí. Okrem mesa boli na stoloch pred obecným úradom aj domáce šišky s lekvárom. Podujatie prilákalo do Jelky množstvo ľudí z dediny i blízkeho okolia.